1.6. je Medzinárodný deň detí a tak som sa rozhodol spraviť toto video, v ktorom sa pozrieme na 5 reperov, ktorých ich deti ovplyvnili v tvorbe a niektorí z nich dokonca o nich spravili aj pesničku. Poďme sa pozrieť na prvého z nich. Separ, teda Michael Kmeď, člen formácie DMS, má dceru Tiu Lilianu a v roku 2014 vydáva song Viem, kde vyjadruje svoje pocity z toho, že sa čoskoro stane otcom. Moje dieťa je misia na zvyšok života, teším sa na to, jak nikto chcem odovzdať všetko, čo viem. A odkaz dospelej či minimálne Aničke v pubertálnom veku venujú aj spolu s jej mamou Tinou prostredníctvom veľmi silnej piesni Tlak, čo sú vlastne jej iniciály. Ja keď tlačeš, tak mám pocit, že mi zlezu kerky, aj tak ťa milujem, sa učím od teba, aj keď som veľký. Kali či Koloman Maďári je ďalší bratislavský hudobník a zároveň dobrý kamarát Separa. So svojou manželkou Alicou sa im v roku 2019 narodila dcéra Nelka, ktorej meno bolo inšpirované menom Kaliho mami Cornelia. Svoje ratolesti venoval letový režim. Rodina je prvorada, to sú zákony, preto som tie dvere, ktoré brali mi čas, zatvoril. A preto som dnes taký kľudný, odkedy mám ich dve, nestretávam sa s ľuďmi. A aj v skladbe Lepší spomína to, ako mu rodina zmenila život. Zmenila ma ona, zmenilo ma moje malé bábo, zmenila ma chvíľa, keď stál som tam s ňou a povedal jej navždy to áno. Otis, otecko, kardinál Korec alebo Branislav Korec je člen Petržalskej H1-6 a jeho druhý solo album Otis obsahuje dva zaujímavé a celkom osobné tracky. Prvým je My, ktorá je venovaná jeho partnerke Andy, avšak z textu je možné spozorovať, že počas nahrávania už čakali prírastok. Nikto iný, iba ty a naša malá, sľubujem ti, že sa o vás budem dobre starať. A pesnička Zara je venovaná ich dcere, kde aspoň z časti opisuje neopísateľné pocity zo dňa, kedy sa narodila. 25. apríl o 3/4 na 2. V očiach slzy šťastia, je to niečo krásne. Opísať ten pocit slovami je vážne ťažké. Rytmus, vlastným menom Patrik Vrbovský, sa stal spolu so svojou manželkou Jasminou Alagič rodičom v lete 2019 a patrí k ľuďom, ktorí sa svoje súkromie snažia dobre chrániť pred médiami, avšak predsa len aj on zložil pre Sanela rovnomenný song. Čakáme ťa a tešíme sa, keď nadýchne sa, uvidíme ťa do tohto sveta, my vítame ťa, ochránime ťa. Tvorba Viktora Šína veľmi úzko súvisí s jeho vnútornými pocitmi, ktoré dáva najavo prostredníctvom komplexných referencií v jeho textoch. Zdalo sa, že v černobílem svete je všetko temné a akoby strácal nádej, ale v barvách sa jeho svet zafarbil práve vďaka jeho dcére, ktorej samotná prítomnosť ho extrémne naplňa a motivuje. Záverečná pieseň Ja vidím barvy tieto pocity asi najpriamejšie vystihuje. V hlave tolik textu, skladám na sebe jak hru a od tej doby, co sme tři, tak dejchám zase novej vzduch. Až to uslyšíš, vieš mi, že delal som všechno, jen aby ses mela líp. Samozrejme, netvrdím, že toto sú všetci rodičia reperi, ale vybral som týchto 5 príkladov kvôli tomu, že mi prišli celkom zaujímavé. Viem napríklad aj to, že Ego má dve dcerky, Ninka spravila za neho aj H16 Challenge. Poďme spolu skákaj, vrieten dolu hlavou, mať ice na kolotoči, kúpime si balón. Robin s ľudiocom, ideá takisto, a tu sa mi naskytuje otázka pre vás. Ktorý track je váš najobľúbenejší, čo bol venovaný dieťaťu repera? Dajte mi vedieť do komentára a ak sa vám video páčilo, tak ma váš like poteší, pokiaľ nechcete, aby vám ďalšie uniklo, odber a zvonček vás na ňu upozornia a vidíme sa na budúce.